Mesto Turzovka od 19. do 21. októbra v kultúrnom dome Rudolfa Jašíka usporiadalo prehliadku ochotníckých divadelných súborov pod názvom Večerný festival tradícií a zvykov. Kinosála sa premenila na divadelnú scénu, kde si návštevníci mohli vychutnať tri zaujímavé predstavenia. Vo štvrtok 19. októbra dopoludnia to boli dve predstavenia, ktoré potešili hlavne žiakov Spojenej školy Juraja Turza. Divadlo Zelinka zo Zvolena im prinieslo rozprávku o sedliačke Darebáčke, z ktorej sú nasledujúce zábery. Teraz aby som si hľadal novú prácu. Ale čo ja teraz? Keby mi ostala ani jedna zlatka, išiel by som... Na trh a dal by som si kus chlebíka, alebo koláč. Alebo by som zašiel do nocnice a tam by som si dal voňavočku, paní polievočku. Ale mne nič nezostalo. To celé? Koho hladíš? Koho prilepíš? Matej, poď sem pre túto vetvičku. Čo to je? Ja sa nemôžem z miesta! Naozaj nemôžeš? Ha, už môžem. No, tak poď. Koho pohľadíš? Koho prilepíš? Tak, poď si máte pre tú vetvičku, keď už môžeš. Keď si o niekoho pohľadíš? Nemôže sa pohnúť. Čo? A keď prilepené, pohľadíš to je voľný. Dobre. A to je na čo dobre? Srdiačka, darebáčka, hnala do práce. Mladých chlapcov a mladé dievčatá, ktorý som nenamietala. Ale keď okradla chudobného mladéka... Tak to ona mi zobrala moje zlatky. Áno! Matej, raz sa nastaveš a pomocou tejto vecičky si zober to, čo ti patrí. Ďakujem vám, lesná vila! Piatok 20. októbra večer si zaplnená kinosála pozrela scénky plné humoru a pesničiek pod názvom Kompót od divadla Schod z Valašského Mezíči. Toto divadlo v tomto roku oslavuje 50 rokov svojej činnosti. Poslyšte, nevidím tady dnes tu krásnou, roztomilou slečnu Šušu. Vy jste si vybral Šušu, dobrá volba. Víte, Šušu, vím já vím, ona měla toho nějakého, nějaký věc na starým paprdu. Ale že by to bylo akutní. No. Akutní. Já jí zavolej, prosím tě, ať se okamžitě stáhne zpátky na základnu. Hned tady půjdeš. Ale výborně. No, Šušino, kde jsi? No jedra, rychle zcvakni nohy k sobě. Jo. Nemáš tady nějakého borce? No to je fešák. No pospíchej, jsem u tebe. Jo? Šefová, tak Šušu už jde, jo? Yeah.
Jiří. Nazdar, šušu. Ahoj. Zdar. Co ty tady? Ale tak, jdu tak kolem. No. Říkal jsem si, že jsem tě dlouho neviděl. Ano. Jak se mám? Ale tak, co ti budu vykládat? Moc práce, moc. Sami klienti a no strašně moc výjezdních zalehání. To no. Znám. Ano. Nebudem to probrat někam do soukromí? Ano. Posledným predstavením tohtoročného festivalu bola v sobotu 21. októbra veselohra plná humoru a zábavy. Na Lampárni v podaní divadelného súboru Staškovan. Divadelný festival dokázal svoje opodstatnenie a dopyt po kultúre v našom meste a preto sa už teraz môžete tešiť na jeho nasledujúci ročník. Pravidlo číslo 1. Nikto nerobí nič dobré, len preto, že je to dobré. Pravidlo číslo 2. Dostatok peňazí sa nepriznáva. Pravidlo číslo 3. Ak sa vám niečo nepodarilo, nie je to vaša chyba. Pravidlo číslo 4. Jednoznačne sa treba mať horšie ako ten druhý. A posledné pravidlo. Na všetkom dobrom treba nájsť niečo mrchavé. Takže, Zeliška, ako to bude s tým počasím? No, hneď sa opravím. Prší! Hrozne prší! Zmoknú mi vlasy, premoknú do pánky, bude blato! Krásne sa ponosujete, Zeliška. Vidno, že ste sa tu už niečo naučili. Už rozumiete, prečo som tu? Vonku prší. Pochválen, môžete mi prosím povedať... A kde by si chcela, aby pršalo? Na veky. Až na veky. Vidíte, na veky. To je výborná myšlenka. Čo by ste mali času, že by ste nevedeli, čo s tým. Dobrý deň. Prosím vás. Ktorá som poradí? Mám sa niekde zapísať? Pani učiteľka, aj vy? A vy, kde ste sa chceli zapísať? Veď tu nie ste u doktora. Veď tu nemajú papier, kde vás víťazoslávne po 3 hodinách čakania vyškrtnú. Vyškrtli všetkých nad aj pod vami, kým ste sa boli vycikať. Tu ideme pekne po poradku. Kto ten poradek zavedie, ty? Ja zavadzam. Zavadzam? Zavadzaš. 30 rokov. Pekne po poradku. Kto ako prišiel? No, každý vie, kto ako prišiel. Ja ho zahúšim. Ja ho zahúšim a nikto mi to nebude môcť vyčítať. Ja som vyčítal.